Ja som si minulý rok prevzal ocenenie veľmi netradičným spôsobom. Prešiel som z činohry Slovenského národného divadla chodbou priamo do opery Slovenského národného divadla a prevzal som si ocenenie vo veľmi netradičnom kostýme. Som zvedavý, či sa to tento rok podarí aj tohoročnému víťazovi. Prial by som to, aby bol ešte originálnejší.